sa veľmi teším, že opäť prijali pozvanie naše, táto legendárna kapela, ktorá je v nás, v každom z nás, lebo sme vyrástli na ich muzike, sú na scéne 40 rokov a o rok to bude 40 rokov. Myslím, že množstvo ľudí pozná ich hity a je to Mezzoforte. Náš priateľ, úžasný bubeník Maťko Valihora, ich sem doniesol a vítame na pódiu kapelu Mezzoforte z Islandu s Maťkom Valihorom. Naša spolupráca začala tak, že vlastne ich bubeník pôvodný, ktorý je Gulli Brjem. To je bubeník, ktorý s nimi hráva a stále hrá. Je to zakladajúci člen. Oni sú jedna veľká rodina, ktorá spolu žije a spolu hrá. Ale bolo obdobie, kedy on nehrával. Bol tam ešte ďalší iný bubeník, ktorý ho zaskakoval a ten ochorel. A mali dva koncerty v Košiciach a nevedeli, ako ich odohrať, tak má môj kolega Juraj Griglák spolu s pánom Gejzom Sabadošom, kde sa ten koncert konal v Košiciach, ma odporúčili, že či by som mohol s nimi odohrať. Odohrali sme tie dva koncerty a myslím, že vzájomne sme sa tak veľmi potešili z mojej strany úplne, že potom ma pozvali do ďalších spoluprác, vtedy, keď Gulli Brjem, ich pôvodný bubeník, nehrá a hráme spolu a občas mi zavolajú a idem s nimi na turné alebo hráme rôzne koncerty. Maťa Valihoru som videl už vo viacerých legendárnych skupinách a je osvedčený, je to výborné. Ja som to počúval ako mladý chalan, takže nikdy som si nebol býval a pomyslel, že ich uvidím takto naživo dokonca s Maťkom Valihorom, takže je to super. Sme povedali, že prídete ľudia v stredu, bude tu Mezzoforte. Niektorí mi volali, že čakaj, akože som počul v rádiu, že Mezzoforte. No. A už to nejaké revival? Nie, no chalani normálne, Mezzoforte. Tak prídeme. A tak prišli, tak sa tešíme. Yeah, we love it. Martin, especially since we met Martin, he's been showing us some of the local specialties. Áno, páči sa nám tu. Martin nám ukázal miestne špeciality. A sú tu veľmi krásne ženy. Ja som sem prišiel, lebo som tu doma. Lebo my sme tu vlastne... A ty si tu doma. Ja už som tu doma. My sme tu 40 km. Vlastne sme tu všetci doma, takže vlastne my sme sem ani neprišli. My sme tu. My sme tu. Oni prišli vlastne. Oni vlastne prišli. Chalani prišli za nami. The three of us here are traja z nás tu sú zakladatelia skupiny. Johan, ja a Friedrich. Jonas je najnovší člen skupiny. Martin s nami hrá ako náhrada za nášho bubeníka Gulli Brjema. Náš prvý album vyšiel v roku 1979 a v 83. sme mali medzinárodný hit. Odvtedy hráme všade, vo viac ako 40 krajinách sveta. Skoro na všetkých kontinentoch planéty. Teda takmer na všetkých. Pre mňa je Mezzoforte v podstate prvý kontakt s istou vyššou sofistikovanosťou v hudbe. Mm-hmm. Keď sme mali nejak na prelome 12, 13, 14 rokov, tak predtým boli len všelijaké popové kapely a Kiss a Duran Duran a čo neviem čo. A potom prišlo Mezzoforte ako instrumentálna hudba zrazu, prvýkrát, prvky jazzu a tak ďalej. Čiže nás to formovalo. Keď teraz hrali prvú skladbu, tak ja som zistil, že ju poznám od noty do noty. Že my to máme tak hlboko zakorenené v krvi, že dokonca mi tam chýbala nejaká fráza, ktorú teraz už oni tam nehrávajú. Čiže myslím si, že Mezzoforte je pre všetkých, ktorí majú rádi muziku, nie len tak, že si ju pustia ako kulisu v rádiu, ale že ju vyhľadávajú, tak je to legendárny pojem. Proste Mezzoforte je na tej pyramíde na vrchu. Thank you.
Ja poviem, že ja som v tých 80-tych rokoch mal akurát taký ten stredoškolský vek a Mezzoforte bola jedna z kapiel, na ktorej sme žili, kde nám to hrali z tých Esterach, Draja, z tých takých zrady a my sme si mysleli, že to je hudba z kozmu, z vesmíru a vtedy sme to počuli z tých rady a dnes je taká doba, že si ich môžeme zavolať, že nám tu proste zahrajú a to je niečo neuveriteľné pre mňa, čiže ja sa strašne tomu teším a keď bude možnosť na budúci rok, tak zase ich sem zavoláme, lebo sa z toho strašne tešíme. To sú ľudia, ktorí sú tak skromní a to vidíte na nich na tom pódiu, že proste to sú páni muzikanti, ktorí hrajú pre radosť, hrajú pre nás všetkých a my si to strašne vážime a tešíme sa spolu s nimi. It's actually a lot similar to Sweden, where I come from. I'm the only one who comes from Sweden. Ja osobne pochádzam zo Švédska. Príde mi veľmi podobné so Slovenskom, nakoľko aj my máme veľa zelene, vidiek a krásne lesy, tak ako vy. We love it here. It's very beautiful surroundings and milujeme nice hotel, to tu, je tu veľmi krásne okolie, pekný hotel, je to super, nádhera. Wonderful. We are Mezzoforte. Hi, TV Ronka.